Lietavská lúčka leží na rozhraní Žilinskej kotliny, Rajeckej doliny a cez obec preteká rieka Rajčianka, ktorá spôsobila obci niekoľko povodní. Obec sa spomína už v roku 1393 a v stredoveku patrila Lietavskému panstvu. Počas prvého ščítania ľudu u nás v roku 1784 mala 38 domov a 244 obyvateľov. Podľa súpisu z roku 1828 bolo v obci 29 domov a 327 obyvateľov počas ščítania v roku 1910 756 obyvateľov. V roku 1907 bola k Lietavskej lúčke pripojená obec Ilove. Poprvýkrát sa obec Ilove spomína v rokoch 1439 a v stredoveku bola majetkom Strečianského hradného panstva. Erb obce tvorí modrý štít. Na zelenej pôde je strieborná postava sedliaka so zlatým klobúkom v ľavej a zlatou palicou v pravej ruke. A strieborná postava kráľa so zlatou korunou a zlatou ratolesťou v ľavej ruke. Klasicistický kaštiel je z roku 1820. Je to dvojpodlažná stavba odĺžnikového pôdorysu. Hladká fasáda je členená kordonovou rímsou a zakončená podstrešnou rímsou a zuborezom. V šírke troch stredných okien je stĺpový portikus v celej výške budovy. Má štyri jonské stĺpy na vysokých krychlových petkách a je zakončený mohutným trojuholníkovým štítom. Do portika ústí z pravej a ľavej strany voľné schodište z nástupnej terasy. Autorom pamätníka Slovenského národného povstania je Štefan Pelikán. Jeho špecifikom je, že vznikol spojenie dvoch samostatných častí od dvoch autorov. Jedna časť hlava oslavuje víťazstvo, druhá časť pamätník. Hlava je orientovaná smerom, odkiaľ prišla sloboda. Pamätník pôvodne stál na inom mieste, odkiaľ ho previezli na toto súčasné a spojili s hlavou do jedného bloku. Lietavská lúčka patrí medzi tradičných výrobcov stavebných látok na Slovensku. Počas svojej existencie vyprodukovala viac ako 21 miliónov tón cementu. Rozhodnutie o zastavení výroby v roku 1998 znamenalo zásadnú zmenu v orientácii výroby. Z výrobcu cementu sa stala výrobňa mletých vápencov a dolomitov. Svojou produkciou prispieva na zlepšenie životného prostredia Slovenskej republiky. Lietavská lúčka je v súčasnosti pokojná obec, ktorej nechýba kompletná infraštruktúra, základná škola, materská škola, dom kultúry, futbalový štadión a iné nehnuteľnosti slúžiace k spokojnosti tunajších obyvateľov.